咬。To je nádhera, že sa Cyrilovi nakoniec splnil sen. No, to je. Ale kvôli tomu ešte nemusíte plakať, nie? Ja neplačem kvôli tomu, ale kvôli cibuli. Co, kvôli cibuli? To by som ja nikdy neplakal. Toto bolí. Za to plačete kvôli takej hlúposti, ako je udretý prst. Hlúposti? Skoro som si ho rozmiaždil. Aha. Ela, urob s tým niečo. Nemám čo? Je hotová. No, nie je nádherná. Keď si pomyslím, že ju teraz niekto len tak mírnik, zdyrnik zje. Počujete? Plače kvôli žemli. Toto je už len hlúposť. Cyril! Čo je? Čo sa stalo? Nejdu obchody? Ale čo by? Vypredal som úplne všetko. Aj ten pripečený myšmouz. Ale! Čo ale? A pozrite, všetko mi doniesli naspäť. Vraj si to mám strčiť za klobúk. Keď tak začapiť, nie? Veď nemá klobúk. Asi im to nechutilo. To nie je možné. Cibuľku som nakrájal celkom najemno. A ja som syr naklepal úplne na tenučko. A ja som žemle ozdobila celkom najkrajšie. No? No ale, veď ja viem. Ale aj tak ich nechcú. A to ich ani neochutnali. Neochutnali? Tak to musí byť nejaký háčik. Hoba, ale ja som tam žiadny háčik nedávala. A nemyslím ten kovový. Počkaj, hovorili si, že ich neochutnali? A kto urobil tento hryz? No ja. A kto odrizol z tejto žemle? No ja. A z tejto? Ja. A z tejto? No ja. Ty si nahryzol všetky žemle? Samozrejme. Musel som ich predsa ochutnať. Nemôžem predsa predávať mačku vo vresi, no. Cyril, kto by jedol ohlodané žemle? A ešte k tomu ohlodané myšov. Takže musíš začať pekne od začiatku. Ale keď oni už neprídu. Keď budete stále fňukať, čusetko, veru nie. No. Veď aj vy ste pred chvíľou fňukali. A vy nie? No dobre, ale Ela fňukala ešte viac. Zdá sa mi, že dnes sme tu všetci akýsi ufňukali. Presne ako Gabika. Poď. Počkajte! A čo moje žemle? S Maximiliánom si s tým poradíte aj sami. A keby niečo, sme hneď vedľa. Pozri, tu je to. Ela a Hop, môj problém je, že sa za všetko rozplačem. Gabika. No, možno je Gabika na tom rovnako ako Cyril. Čo? Ani jej asi nejdú obchody. Prosím ťa, Gabika je dieťa. Ona určite žiadny obchod nemá. No, obchod nie, ale predávať alebo vymieňať si veci so spolužiakmi, to môže. Napríklad vlastnoručne vyrobené šperky. Tie sú krásne. Nekúpíš? No, jasné. Počkaj, napríklad tieto náušnice. No.
Tak tieto náušnice. No. Tak potom radšej tieto krásne korále. Nie, korále nie. Najlepší bude náramok. No. Vieš čo? Takéto šperky si môže strčiť za klobúk. Áno, presne toto jej povedia spolužiaci a Gabika sa rozplače. Ale ja si predsa nemôžem kúpiť také nepodárky. Tak, jasné, že nie. A preto Gabika musí začať od seba. Gabika, ak budeš robiť všetko poriadne, spolužiakom sa to bude páčiť a ty nebudeš mať dôvod plakať. A čo ak Gabika nič nevyrába, nič nepredáva a rozplače sa len tak pre nič za nič? Nemôže sa rozplakať len tak pre nič za nič. Vždy to musí mať nejaký dôvod, aj keď je to hlúposť. Napríklad, ako keď sa Maximilian rozplakal kvôli cibuli. A čo ak aj Gabika plače kvôli cibuli alebo cesnaku a ani o tom nevie? To ako? A napríklad v škole. Gabika, ak ťa ten plač chytí v škole, dobre sa poobzeraj, či niektorý zo spolužiakov nemá pod lavicou alebo v školskej taške chlieb s cibuľou. Aha, tu je, aha. Výborný. Od cibule plačeš, aj keď nechceš. Počkaj. Ale ona nepíše, že plače len v škole. Čo ak plače aj na ulici? Tak to asi preto, lebo je niekde na blízku obchod s ovocím a zeleninou. Teda aj obchod s cibuľou, cesnakom, prípadne štiplavými paprikami. A čo ak plače aj na výlete v lese? Divý cesnak rastie v každom lese. Alebo na kúpalisku. Langoše s cesnakom majú ich na každom kúpalisku. A čo keď plače aj doma? Pri televízore. A pritom cibuľu nemá. Ani v chladničke, ani v komore, ani na balkóne, a dokonca ani u susedov. No tak potom to asi od cibule a cesnaku nebude. No, to jej to trvalo. Hela, čo je? Už aj ty? Keď to je také dojemné, také romantické. Tak to nepozeraj a nebudeš plakať. Ale čo ak Gabiku nedojíma len telka, ale napríklad aj... obložená žemľa, čo? To teda vôbec nie je na smiech. Gabiku skrátka dojíma všetko, čo je krásne. Pozrie na kvetinku v kvetináči a... rozplače sa. Pozrie na poletujúceho motýľa v okne a... rozplače sa. Pozrie na utešené bodkované hrnčeky a... rozplače sa. Pozrie na mňa a... rozplače sa. No určite. Prečo? Veď si vravela, že ju dojíma všetko, čo je krásne. Len si rob žarty z takých vážnych vecí. Chúďa Gabika. Vieš, čo to je? Žiť stále v strese, že sa rozplače, keď na ňu niekto škaredo pozrie. Alebo keď jej niekto niečo kritické povie. Alebo keď dostane horšiu známku ako jednotku s hviezdičkou. Alebo keď prehrá v človečku. No to teda alebo... neviem, lebo ja kvôli takým hlúpostiam neplačem. Môj chrbát, Ela, pofúkaj mi ho. Takže ty kvôli hlúpostiam neplačeš. Toto nie je hlúposť, strašná odrenina. Cítim, ako mi to opúcha. Určite mám aj modrinu. Ukáž. Nič tam nemáš. Ale mám. Nemáš, to si len namýšľáš. Nenamýšľam. Nie? Tak sa pozri. Naozaj, nemám. A čo, ak si aj Gabika takto namýšľa? Že má na chrbte modrinu? No, možno aj to, ale hlavne, že sa ľudia na ňom mračia, lebo je nemožná. Kritizujú, lebo je neschopná. Prehráva v človečku, lebo je smoliarka. A má horšie známky, lebo je hlúpa. Jasné. A to ju doháňa k slzám. No, a možno sa tí ľudia mračia pre niečo úplne iné. Áno, ja sa napríklad mračím, keď premýšľam. No, to je málo kedy. Gabika, neber všetko tak vážne.
keď dostane v škole napríklad jednotku, veď to je predsa známka výborná. Dvojka je veľmi dobrá a trojka dobrá. A keď si z matematiky dobrá, nemôžeš byť predsa hlúpa. No áno, házať v človečku vždy šestku je síce úžasné, ale ty máš možno pevnejšiu ranu a hodíš skôr guľou do diaľky. No, to mne príliš nejde. Ale za to mi ide vyhadzovanie loptičiek do výšky. Gabika, a keď ti niekto niečo vytkne, tak to nie je preto, že si nemožná, ale aby si to na budúce urobila lepšie. Hop, ak budeš tie loptičky házať vyššie, možno to dokážeš aj so štyrmi. Čo so štyrmi? S piatimi, šiestimi, siedmimi, osmimi, vidíš, funguje to. Keď si prestaneš namýšľať, že sú všetci k tebe nespravodliví. A pozrieš sa na svet inými očami? He? Už nebudeš kvôli všetkému plakať, ale stále sa len smiať. Držím ti palce. Jau. Aj tento, po ktorom som si klepol. A vy ostatní zase chyťte do ruk pera a napíšte nám svoje problémy do poradne, ak nejaké máte. Na adresu poradna@stv.sk. Máš ťažkosti, ktoré nevyrieši nik. Mama, tata, doktor, ani kúzelník, o ktorých možno nikto netuší. A tebe robia vrásky na duši. Ak si ten, čo tmy sa bojí, čo vždy v kúte ticho stojí, čo na tvári pehy nosí, ten, čo stále stráca čosi, ten, čo všetko robí inak, pomalý je ako slimák. Počúvaj ma, lísinak, Ela, hop, ber pero papier, píš poriadne, Ela, hop, trampoty známe či tajné, Ela, hop, do kufríkovskej poradne. A pripíš niečo aj do našej listárne. Ahoj! Bol jeden kocúrik pazúrik, ktorý mal zamestnaných rodičov. Mama oblizovala na poštovom úrade známky. A otec poľoval v poli na myši. Vždy, keď ráno odchádzajú z domu, svojej ratolesti nakazujú. Buď dobrý synáčik, pokým sa nevrátime. Áno, mamička, odpovie kocúrik. A dobre stráž túto huspeninu, rozkáže otec. Áno, otecko, slúbi pazúrik aj jemu. Dobrá huspenina nie je zlá, zalizne sa myšiak. Dávajme si pozor, Miško. Kocúrová dvojúrovka je dva razy nebezpečná. Pripomenie Miška Mariška. Nič sa neboj, Mariška. Kocúr nie je doma, iba kocúrik. Pozývam ťa na hody. Z huspeniny nebude nič, milé myšky, povie kocúrik pazúrik na rovinu. Ale my nemáme o huspeninu záujem, vyhlási prefíkaný myšiak trasľavým hlasom. A prečo sa trasiete ako huspenina? Hľadí pazúrik nechápavo na myši. Trasieme sa preto, lebo má nastať zemetrasenie. Čo sa robí pri zemetrasení? Trasie sa aj kocúrik. Treba sa čo najskôr schovať. Radia mu o dušu priateľky myšky. To je ale hlúpe kocúrisko. Trasú sa myši od hnevu.
on sa schoval aj s húspeninou. Čo teraz, povie bezútešne myš. Od čoho sme hraboši, odpovie jej myšiak. Hej, heru! Jaj, mamička moja. Veru v posteli nie je bezpečne, a tak kocúrik pazúrik hľadá inú skrýšu. Necíti sa kocúrik bezpečne ani na stole. Najlepší bude kryt železný. Dostaneme ho aj odtiaľ, povedali si myši. Myšky zapriahnu ako dva sivé koníky. Hio! Zájomne zavolajú. Čo sa tu zase deje? Nič zlé, vravia priateľky myšky. Huspenina sa údi. Čo má toto všetko znamenať? Pýta sa vydesená mama. To, že sa údí k obedu huspenina. Dobrá myšlienka, ale ja som už hladný, že sa mi hlava krúti. Pomoc, myši! Vykríkne mama celá bez seba. Prepadené myši, ešte mi aj manželku vyľakali. Povedal kocúr a urobil za rozprávkou bodku. Pred chvíľou si radila Gabike, ako neplakať, a teraz sama smoklíš. Ale keď toto je svadobný pochod a svadba je vždy dojímavá. A tak to nepočúvaj. A čo mám počúvať, keď hracia skrinka od súrodencov chválovcov vyhráva len svadobný pochod? Tak niečo menej romantické. Napríklad hrkajúci pochod, ktorý hrá hracia skrinka od súrodencov sabovcov. Aha, stačí takto. Točiť a natriasať. No? Alebo hraciu skrinku od Bronky Dujavovej. Tu stačí len natriasať. Alebo plechový pochod, ktorý hrá hracia skrinka od Karolinky Lichnerovej. Aha. Nie, to je na mňa príliš hrmotné. Ja predsa radšej budem počúvať krásny melodický hrací pochod, ktorý vyľudzuje skrinka od Myšky Bahorecovej. Ak
Ak nemáš rada hrmotnú muziku, tak počúvaj túto hraciu skrinku od Zuzky Mancovičovej. Zaručene budeš spokojná. A to funguje tak, že ťaháš pásku a spievaš si k tomu sama. Alebo počúvaj túto hraciu skrinku od Teresky Snitkovej. Sem vložíš baterky a hráš sama. Spievaš sama, ha? Ukáž, vyskúšam si to. Päť nám spadla, päť nám spadla. Nie, a to som sa pomýlil. To nebude dobre. Prečo? Nám spadne nielen 5, ale celý kufrík. Ak nechceš hrmotnú muziku, ideálne pre teba sú tieto hracie skrinky od Zuzky Zelinkovej, Jakuba Sihelského a Myšky Korčákovej. Tie totiž vyľudzujú ticho. Počuješ? Ale ticho predsa môžem počúvať aj bez hracích skriniek. A nie. Ja si predsa aj radšej pustím túto magnetofóno hraciu skrinku od Andrejka Buciho, alebo túto CD hraciu skrinku od sestričiek Kurcových. Ale tu môžeme počúvať aj spolu naraz. Aha, každý svoje CDčko cez svoje slúchadlo. Aj tak. A pritom sa ja budem hrať túto hru Človeče, neelahopkuj sa od Filipka Martinského. A ja Človeče, nehopkoeluj sa od súrodencov Marekových. A vy by ste sa mohli hoď si aj povoziť na bicykloch. To by som sa chcel aj ja. Lenže ako keď máme spoločné slúchadlo? No, budem sa musieť voziť s tebou. Bicykel už letí, pozor všetky deti! Neuhne len strom, bicykel je v ňom. Zuzka Kolesárová. Ela hop sa radujú, na bicykli tancujú, lenže veľké kolesá odnesú ich do lesa. Saška Ťasková. Každý víkend to je príma, keď Ela hop sa začína. Ráno vstanem ako strela, ovládač už v ruke zvieram, stláčam správne gombíky, teším sa aj na triky. Ste správna cykloposádka, páči sa mi každá rozprávka. Ivanka Čičmancová. Viezol sa slimák viezol, poštu nám priniesol, išlo mu to sťažka, napísala povaľačová Saška. Ela, kam by si ísť chcela? S hopíkom na výlet bicyklíkom. A čo Maxík? Volá taxík? Nie, ten má kolobežku, pustí sa ňou dolu z briežku. Marek Mihaliska. Dívam sa na Ela hop a mám strapatý cop. Vyrábam vám bicykel, nemám z neho monokel. Monika Husárová. A dúfam, že nebudem mať monokle my, keď sa z tých vašich bicyklíkov zrútime. Prečo by sme sa z nich mali zrútiť? No, pretože niektoré takú ťažkú váhu, ako som ja, asi neunesú. Napríklad tieto papierové. Od Dorky Bohušovej, bratov Kožuškovcov, Tomáša Kordovana, Sášky Balčíkovej, Peťka Piša, Matúša Vrábela, Moniky Husárovej, Bašky Lehockej, Helenky Begáňovej. Tak sa nevoz na papierových, ale na pevnejších, drevených bicyklikoch. Ako sú napríklad tieto. Od Dominiky Považanovej, Mateja Šlavka a Daniela Hospodára. Ela, to nie sú drevené, ale špajličkové. Veď to polámem. No a čo tam tie drôtené? No, od Myšky Zatrochovej, Mareka Mihalisku, Martinky Kmeťovej, alebo aj tento od Veroniky Langovej. Na ňom môžeš zjazdiť ako chceš. Veronika píše, že vraj môžeš pedálovať rukami a šoferovať nohami. Čo? A to ako? Takto. Ukáž? No prosím, celý je pokrivený. Ani ten nie je pre mňa. Tak potom už neviem. Tak asi tvoje vyčnenie vydrží len tento pevný, drôtikovo-papírový bicykel od Vilka Glézla. Lenže ten je taký krásny, že ten by bolo škoda zdemolovať. Radšej si naň ani nesadnem. Vieš čo, hop, ja už teda nič nepoviem a nechám všetko na Sašku Peťkovú. Čo? Ela, ty máš bicykel, pre hopa sa nenašiel, no. Preto, milý hopko, poviem ti len toľko. Štvorkolka je dobrý stroj a je celý iba tvoj. Je štvorkolka, tá je krásna. A pevná, udrží ma. To je niečo pre mňa. Idem sa povoziť. A možno tam vonku uvidím aj takýto hrad, jazero, lúky, kvietky, domy, stromy, rybníky, motýlikov, tak ako vidia deti vo škôlke v Smoleniciach. Alebo takýchto motýlikov, ktorí sadajú na kvietky ako v škôlke v Hozovských Peklanoch. Alebo takéhoto motýlika,
ktorý poletuje v záhrade Myšky Korčákovej. Páni, keď chceš toho toľko vidieť, tak si radšej zober so sebou tieto cyklohodinky od sestričiek Olšiakových, aby si sa včas stihol vrátiť. Aha, ďakujem a frčím. A ja frčím tiež. Prečítať výhercov našich fotografií, knižiek a videokaziet. Fotografie dostane Zuzka Zelenková, Matúš Vrábel, Jakubko Sihelský, Daniel Hospodár, Tomáš Kordovan, Barborka Lehocká, Ivanka Čičmancová, Peťka Barátová, Viki Ďuďáková, Dorka Bohušová, Klaudia Grancová, Klárka Petrovičová, súrodenci Kožuškovci Švaštovci a sestričky Svitkové a Ogiščukové. A knižky a prípadne videokazetu Saška Peťková, Martinka Kmeťová, Vilko Glézel, Andrej Kobúci, Filipko Martinsky, Peťko Píš, Karolinka Lichtnerová, Miška Bahorecová, Miška Zatrochová, Saška Balčíková, Lenka Begáňová, Monika Husárová, súrodenci Chválovci a Sabovci, sestričky Kurucové, škôlkári zo Smolenic a školáci z Trstenej. Tak, odklepnuté pečiatkou od Viktorie Ďuďakovej. Takže sa k vám tie odmeny určite dostanú. Veď sa k nám dostal aj list s takto napísanou adresou. A čo je v ňom? List, ale prázdny. A v ňom ďalší list, ale s menami. Len teraz neviem, či nám toto všetko poslala Ela, Emka, Ocko, Maminka alebo Euka. Nevadí. Hlavne, že poslali. Takže vidíte, k nám sa naozaj dostane všetko. Preto nám vyrábajte všeličo, píšte hocičo, kreslite kadečo a keď neviete čo, môžete napríklad nejaké syrové špeciality do Cyrilového stánku. Všetko čakáme na adrese spolu s vašimi želaniami, čo by ste chceli v kufriku robiť, ktorá znie Slovenská televízia, Mlynská dolina, 84545 Bratislava, heslo... Ela Hop.